zaostri. OK, takže čauku ľudia pri ďalšom videu. Dneska si vyrobíme takúto krvičku, čo používame do videa. Vyzerá to nejak takto a je to jedle, pretože na to potrebujete len dve takéto potravinárske farbivá. Je to veľmi dobré. Za chvíľku vám ukážem, jak sa táto krvička robí. Potrebujeme. Dal som len toľko to, pretože... Takže, máme tu trošku vody, dal som len trošku, pretože už máme tu nachystané. Ináč chcem vám oznámiť, že dneska natočíme ďalšie videjko. A nepoviem až čo. Takže vlastne zoberiem si takéto farbivo. Budem na to potrebovať aj spinner. Pretože bez spinnera nikdy nemôžeš byť. No a vlastne, ja si to otvorím. Lenže vy nebudete potrebovať len toto farbivo. Toto si to trošku. Poď, ešte dáme. Poď ešte viac takto. OK, môže byť, už to začína vyzerať ako krv, ale my nebudeme potrebovať len toto, ale ukážem vám ešte niečo potrebujeme a to uvidíte. Áno, budeme potrebovať kakao. Pretože keď sa tak na to pozrite, nevyzerá to ako krv. Krv musí byť trošku tmavšia. A chcem vám ešte povedať, že toto je špeciál za 50 odberov. Vlastne budú dva špeciály, pretože kamoš nechce ku mne prísť. Neviem prečo, som mu napísal už 5 krát. Môj brat asi spí, neviem čo robí a môj brat to išiel na ryby, takže budú špeciály a vlastne nasypíme si tento kránko. To asi bude stačiť toľko, to dobre. A lyžičkou si to premiešame. Vezme si túto lyžičku, pretože tak. Viac trošku a no a keď sa na to pozrite teraz, sú tam trošku tie poprášky z toho garánka, ale keď sa pozrite za spodku, už to vyzerá ako pravá krv. Pozrite. Takže budete len gránko, farbivo nejaké, ja mám dve, pretože potrebujem ich, pretože je veľa krvi. Toto asi použijem do videjka, toto mi bude stačiť. A ja sa s vami